Neviem, či existuje slovenský model, ale určite existuje špecifická situácia na Slovensku po roku 1989. Slovenská transformácia, tranzícia bola iná ako v okolitých štátoch. Slovensko z počiatku v 90. rokoch bolo dávané skôr ako príklad, ako sa to nemá robiť. Naopak, po roku 98 častokrát až nekriticky, ako sa to má robiť. My, ktorí sme tu žili a žijeme, tak vieme, že ten príbeh bol trošku zložitejší. Hlavný problém bol ten, že príliš veľa zmien sa dialo bez toho, aby boli široko diskutované, či už elitami, alebo širokou populáciou. Takže ja takúto iniciatívu veľmi vítam práve preto, že jedna skupina ľudí, ktorí sa zhodujú na tom, o čom je a mal by byť liberálno-demokratický režim, o čom by malo byť liberálno-demokratické uvažovanie o svete, sa snažia sadnúť si a premyslieť, aké perspektívy Slovensko má do budúcna, ako to, čo sa ukázalo ako špecifické, sa dá zúročiť do budúcna, aby sa Slovensko vyvíjalo nielen ekonomicky dobre, ale aby sa stávalo otvorenou krajinou. Čiže premyslieť možno to, čo iné krajiny mali možnosť široko diskutovať dlhé desaťročia, ak teda ešte nie dlhšie. Slovensko v tomto určite bolo v situácii, kedy nemalo na to ani možnosti a dokonca by som tvrdil možno ani nie ľudí, ktorí o tom mohli slobodne uvažovať a rozmýšľať.